Černá kotovina, takže... Čiže ja som dieka iba. A som to so 4 mačkou pesa. Ja mám na táčik, ja som prvý povedal, že ja. Ne, neskôr. Bra. Ešte jednou. No čau je, to som to ešte mačka. Je to táto rybacina, pán Bacon. A môžeme poskladať. Keď toto auto napríklad túto. No tak idem. Ešte kolesa nie. Dobre, iba ticho. Otvor. Si zatvoril. Nie, pohľadá bubnutie. Prečo to je kameň? Ja to mám vedieť, ja otvorite sa Klikni na ňu a tak. Dobre, buď ticho. A kde sú dvere? Ešte nepotrebujeme dve. Najprv urob, čo potreba. Ale pekné auto, pekné zelené. Moja obľúbená. A táto zelená nie je moja obľúbená, ja mám radšej tú svetlú. Ja idem začať umyť auto. Môžeš urobiť chladič. A ľudia, dajte prosím odber. Aj mne to zaslúži, ho musíme prekonať v strieľačku. Ne, ja musím byť lepší. Ne. A ľudia, urobili ste dobre, že sme presiakli 30 odberateľov. Moc si toho vážim, takže dajte odber. Máš 1 000 000, keď si to tak vážiš. 1 000 000 nemám, mám 30, ale vážim si toho. Dobre si toho vážim, aby sme presiakli aj pár ďalších odberateľov. A ľudia, ak sa odtiaľ to dostaneme, keď toto video presiakne, čo ja viem, 10 lajkov, bude vyjde Zombie Apocalypse Part 2, alebo takto vznikla Popcast 3. A kam mám dať? Uhni. Musíš si testy. Nie, ty mi zavadaš. Tak. Ľudia, keď dokážete tých 10, bude ešte lepšie video, nie len tá mačka. O ne, to som ešte zabudol. A ešte keď mi dáte pár také skúsená, tak natočím, jak vznikol som ja. To vie, že... Dajte aj odber kráľu Rebe, lebo on si to tiež zaslúži. Jo. A ty dva preč. Bude sa to kolo. Koleso ešte nedávaj. Tak, aby to vedelo troška stať, aby sme nemuseli sa nahýniť. Daj opäť. Vždy kolesa idú len dozadu. Prvé idú dozadu. Tak. Je na tankovačok. Ale jak ste videli na tom videi, na tom, že takto vznikla Popcast Part 1, že tam bol na tej fotke aj Britannic, on tam v realite bol, len ste to nevideli, lebo bol na uhlíkovej oslave, že Král Reba, že bol na uhlíkovej oslave Britannic. Kde tam bol? Lebo Král Reba ho zaniesol, lenže Král Reba vtedy ešte inak vyzeral, nebol ryba. Do prdele to zapadlo! Král Ryba vypadlo to. Čo? Koleso jedno. Zapadlo. Fakt?
idem pre kapotu. Ešte nedávaj. Potrebujeme tam vložiť jedlo. OK. Tak vypriem kapotu. Počkaj. Máme jedlo. Áno, ale dáme ho tam. Zobiem toto jablko. Dám tam banána. A jablko. Banána. Tak ty budeš mať banána, ja jablko. OK. Ako dám dať? Tak. Tu je. Počkaj, tu je nejaká foto. Aj tu zober. Daj preč ten kufor. Ne, daj po... Fotku tam musím dať, fotku. Dobre, tak tu fotku tam. Tak. A kde je tá fotka vlastne, kráľovika? Tak tam je sú dal. Dúfam, že zostala tam. Nie, tu je. No počkej. A ľudia, ak chcete ďalšie dobré videá, nebojte sa. Za pár dní nastup. Naskoč. Naskoč dopredu. Jak to mám otvoriť? Tak. Sadni. Ideme. Jasne. Počkaj do teba. Poď. Nejde. Počkaj. Ideme. Počkaj. Tým došel tam chrzavý. Počkaj, kouknúť kolesa. Počkaj. Skús dať ešte z kolesa. Koleso v pohode? V pohode. Ty si nevyhodil dvere. Viem. Dúfam, že sme uväznení. Jasné. Máš otvorené. Naskoč. Idem. Už ide. Sadni. Je som pes. A ja mám... Fú, a ja nevidím. Vystúp. Prečo? A iškať nasadni. No, počkaj si. Choď. No. Dobre, môžeme. A idem. Ideme. Super, bye bye. Keby tu nedal. Teraz ideme do nových zampov. Ideme do Egypta. To sme na púšti. Egypta. Nie náhodou do Tunicka, lebo ja tam nikam idem. OK. A ľudia ma pozvali pre vás detskú správu. Král ryba nemá jedla. Povedal mu jedlo. Či král ryba. Jo, môj priadedo bohužiaľ nežije.
umrel tento deň. Hodinu neviem. Ak ste to dozvedeli všetky ryby, tak sa skôr zlátili. Kráľiva. Jo. Takže ozaj bude kedy kráľiva. Neviem. Čo? Ale to neviem. A ľudia na ten pohybujú v kostole a keď tam pôjdete, možno vidíte mňa. A mňa. A ľudia nechceli teraz a vlastne keď sa rozkol s tebou, aby som vám mohol rozpočiť. Meteor! Čo to? Mám jaké zranenie. Ale to boli strašne ľahké. Asi jo. Pristali. Jeden pál zvedla. Ľudia nastupne neodkúli tak vážne zranenia a boli to iba skladno. Boli to niečo medzi ľahkými až stredne ľahkými. Niekto medzi stredne ľahkými a stredne ľahkými, takže asi stredne. A ľudia dali mi tam na odber a prekázali mi najti vlek, alebo keď umrel, alebo čo také. A na potrebu môžete mňa vidieť. A možno si to fotiť. To pred nami je budova, ideme ju preskúmať. Počkaj, my testujeme do Košíc. Tam testujeme. Výstup. Nie je tu. Hľadajte. Toto sa Ideme na bude hodiť. Opevňate veci. Máme palivo. Počkaj, toto si zober. Počkaj, kde je benzín? Pištol! Pištol som si zobral. Mám pištol. OK. Aha. A to je benzín, tuto. A kuchni kráľiva je reálna, aha. Aha, kuchni. Dobre. Počkaj. Daj si ju topačovú. Počkaj. Nesaj po mne. Mám to dať? Môžeš. Tak. Takí ľudia, ktorým... Hej, ty si tam nedal! Kde je bačok? Počkaj, ja si ju tam otvorím. Ja zbieram komiksy. Tam možno je to nič. Má pištol, ľubana. Kráľova, nevieš ju tam dať? Viem. Dobre. Ukážu táto nejaký. Počkaj, zoberiem palivo. Je auto. Dobre, Kati. Počkaj, dám na strechu benzín. A tam... Počkaj, otvor kufor. Kufor otvor. Otvorím. To čo bolo? Hej, dúfam, že to žije. Je tam.
Nie. Počkaj, zober mi a daj ju tam protínka. Tam, do kufra. Tak. A ideme. Môžeme. Ja si to mám sadnúť. Open door please. Hej! Ďakujem. Máme sviečky. Zase. To čo je za auto? Vyraz. Neviem. Tak je ľudia v tom kostole, alebo niekde. Ideme. Ak budete na pohľade Calvary vedela, nie tam môžete vidieť z reálneho odhaleného. Môžete robiť samou foto, ale na YouTube to nedávať. Ale ľudia fakt odhalí. Môžeme vám dať podpis Áno? a bezďak. To bude všetko. Dám vám podpis, takže... Ale ľudia, keď to pôjdu, to vidíte všetko. Čo? Čo? Ja tu musím zastaviť, ho sa idem najesť. Ja som umel nahľad. Takže ľudia, ja sa